Siadam se vas trošku bliže. Ahojte, drahí moji. Mám tu pohár, idem si práve namiešať môj obľúbený. Keď nepijem minerálku, tak toto je môj druhý najobľúbenejší drink v tehotenstve, dalo by sa povedať. A zároveň vás srdečne vítam v tomto videu. Ani neviem, ako a koľko ma to stálo síl, aby som si sadla a zapla kameru, lebo už... Už mám dosť, už len čakám na pôrod, i keď ešte to nejaké 2-3 týždne bude. Dúfam, to by bol ideálny scenár. Ale chcela som sa s vami poriadne rozlúčiť, popriať vám všetko dobré do nového roka. Čakajte, zavriem tu dvere. Nechcela som, aby to išlo len tak do hlucha. Viem, že vám ešte dlhujem v úvodzovkách nejaký tehotenský update na záver. Takže v tomto videu by to bol taký nejaký mix plus, popri tom, ako budem rozprávať, mám tu aj nejaké darčeky, ktoré by som chcela zabaliť, lebo z tejto izby sa stalo jedno veľké skladisko a treba to tu dať do poriadku. Takže, ale ešte, aby som sa dostala k tomu, čo rada pijem, tak je to minerálka. I keď našla som prvú minerálku, ktorá mi až tak nechutí, a to je Bonacqua. V tomto tehotenstve by som kľudne mohla urobiť recenziu minerálok, lebo to bol môj najväčší craving, najväčšia chúťka, ktorú som mala v tomto tehotenstve, a to bola minerálka, najmä Gemerka. To bola, akože to je topka. Ale už s ňou musím tak pomaličky opatrne, lebo ona má vysoký obsah magnézia. A to magnézium už ku koncu treba vysádzať. Nie do záhrady, ale akože z toho pitia. No a teraz teda miešam tú Bonacqua, ktorá mi až tak nechutí, s pomarančovým džúsom, 100%. A toto je, to je nádherné. Takže toto sú moje potešenia týchto dní. Ináč, dlho sme sa nevideli, dlho som nenatáčala videá. Mám ale ešte jedno video pretočené, ktoré s vami chcem zazdieľať. To sme točili ale už možno aj 2 mesiace dozadu, to bolo také vianočné pečenie, ktoré sme točili niekedy na začiatku novembra, koncom októbra, s Maťkom a s Natankom. Takže to dúfam, že sa ešte dostanem k tomu, aby som to postrihala. Takže na to video sa ešte môžete tešiť. Ale toto je také, že up to date video momentálne, lebo inak moja energia je niekde... Tu je spodná hranica a ja som niekde tu. A je na to aj dôvod, samozrejme nie len to, že som v 3. trimestri, ale aj to, že mám veľmi, veľmi nízke železo. A nejakým spôsobom sa neviem dostať na to, aby to železo mi vyskočilo. Beriem samozrejme výživové doplnky, ale moje telo to nejak netrávi dobre a ja fakt som tak ospala celé dni, že by som len ležela na gauči a spala. Začala som s takým tehotenským updateom. No dobre, tak pokračujme. Takže v noci sa mi spí hrozne, väčšinou zaspím takže o polnoci a zobudím sa... Počkajte, kde mám mobil? Mal by mi volať ešte pán kuriér za jedlo. Obedík môj. Hey Siri! No tu je. Dobre. Áno, takže strašne som ospala cez deň. V noci až tak nie. V noci sa mi zle nejak spí. Zaspím o polnoci, zobudím sa o tretej s tým, že musím chodiť cikať stále. A potom stávam už o 6, lebo sa treba chystať do škôlky s malým a chystať raňajky a vôbec sa mi nechce spať, všetko ma bolí v tej posteli, takže čo sa týka chrbtice a neviem si nájsť dobrú polohu už potom na spanie. Takže v noci to nie je, kto vie čo, ale cez deň ja to tak podospávam s takými nepmi. A to je pán kuriér s mojim obedom. Dobre, aký milý pán kuriér, no. Obed dojem neskôr. Ináč, aby som sa ja urobila spomienku, môžeme si dať tak z profilu. Oj, skoro som zhodila. Toto je extrém. Toto brucho je totálny extrém. To proste, to vyzerá, že ja nosím nejaký...
Že som si tam dala vankúš. Ale nie, to sú deti. Dve. Je to strašná váha. Chalani majú, jeden mal včera na kontrole 2300 gramov, druhý 2500 gramov. Stále teda ešte máme nejaké tie týždne pred sebou, verím. Takže si viete predstaviť, aká váha to je. Plus sú tam ešte dve placenty, voda, obaly. Takže ja nosím 8 kg. Kľudne si to predstavte v bruchu. Predstavte si priviazať 8 kg cukru na vaše brucho a s tým fungovať. Takže viete si predstaviť, aká som asi z toho unavená a tak ďalej. Dobre, ale nechcem sa sťažovať. Všetko ide v poriadku, chalani vyzerajú byť zdraví, pekne priberajú. Ja to zvládam v rámci možností, okrem toho, že som opuchnutá a unavená, no čo už to je, proste tretí trimester. Takže taký môj nejaký tehotenský update, ešte rozmýšľam, čo by som vám... Aha, nechutí mi už jesť, čo je veľmi zaujímavé a je to znamenie toho, že sa naozaj koniec toho tehotenstva blíži, lebo mám pocit, že môj žalúdok je asi nejaký takýto. Aj teraz, akože je pol druhej a ja ešte vôbec nemám potrebu obedovať, keď mi ten obed prišiel. A nejak pomaličky, po pár lyžičkách, čo si sa snažím zjesť. Ale teda už mi veľmi nechutí, lebo mám pocit, že čokoľvek zjem, tak ostáva niekde len tu a strašne ťažko to ide dole. Dobre, trošku too much information, prepáčte. Stále je mi teplo, to som si poznačila, to je pravda, metabolizmus mi... Metabolizmus alebo aj krvný obeh, tak celkovo mi strašne ide rýchlo, skôr asi ten krvný obeh by som to nazvala. Mávam aj niekedy také búšenie srdca, lebo nevládzem dýchať, akože to som veľmi dramatizujem. A v noci v pohode spím, že len v dlhom veľkom maťkovom tričku. Nepotrebujem ani nejaké ponožky, ani nejaké dlhé veci. Proste fakt mi je veľmi teplo. To telo maká. Je to veľká záťaž pre ten organizmus vynosiť dve detičky. Takže klobúk dole pred všetkými maminkami, ktoré toto zvládli a ktoré zvládli viac detí ako len dve vynosiť. A aj jedno dá dosť zabrať, ja si to pamätám. Tak všetkým nám. Piu. Dobre. Aha, áno. Už sám nezvládam cestovanie autom. Keď akože mám niekde očoferovať, tak takže 10-15 minút max. Keď veľmi dlho sedím za volantom, mi to tlačí na nohy to brucho, potom mi aj trpnú nohy, neviem si nájsť polohu, to brúško je fakt veľké, tlačí ma takto na bránicu, takže tam sa ani veľmi neviem tak zakloniť a urobiť si nejaké pohodlie. Takže už vôbec. Už sme neboli nikde na nejakej dlhej ceste, že za rodinou alebo podobne vyše 2 mesiacov. Už rodina chodí za nami. A obidvaja sú hlavičkami dolu. To neviem, či som spomenula, ale asi áno. A včera som mala vlastne už poslednú kontrolu u môjho gynekologa. Neverím. Zároveň neverím, zároveň verím a teším sa. Takže všetko mi už, akože už najbližšie idem na kontrolu do pôrodnice. Poďme bali darčeky. Takže ako prvé, s čím začneme? Všetko ma svrbí, musím sa ísť potom nakrémovať. Inak teraz poprosím všetkých mojich rodinných príslušníkov, aby prestali už pozerať toto video. Toto som vybrala pre YouTube. Je to vianočný tanier od Villeroy Boh. Ja milujem tieto vianočné taniere. Tento rok som si moju kolekciu nerozšírila. Pretože ja zbieram ten vianočný riad od Rosenthal a tento rok sme mali teda úplne iné výdavky, aj úplne iné výdavky nás ešte čakajú. Takže som si povedala, že teraz je úplne v pohode, keď jeden rok preskočím. Ono to vychádza každý rok pred Vianocami, takže budúci rok by som mala na pláne si doplniť možno nejaké tie šálky na kávu aj s počálkami. Ale mojim kamarátkam Jessica a Jute venujem tieto vianočné taniere. Je to podľa mňa krásne a vyzerá to úplne nádherne, keď máte niečo takéto vo svojej zbierke. Moja kamarátka Barča zbiera tieto riady od Villeroy.
a má už fakt krásnu sadu. A jej som venovala nejaké hrnčeky, ale to už sme si rozdávali. Ináč mám asi krátky klip. Mali sme taký mini vianočný večerok u nich a to sa môžem aj vložiť. Pozerali sme pelíšky a urobili sme si fajn čas, takže to vám vložím niekde sem. It's you. Dievčatá, čo mi odporúčate vlastne najviac na filme? už som dostala Ježiška. Čo mi dostala? Jaj, kým sa ja by to chcem? Prečo práve pelíšky, hej? Povedzte mi, že prečo ten film sa oplatí vidieť? Prečo práve pelíšky? Prečo nie? A prečo nie? Tak, lebo tradície československé, klasiky. Mm-hmm. Klasiky, dobrý humor, super herci. Marča, toto má krásne vianočné, akože toto tu musíme už zaznamenať. Tak teším sa na to, som veľmi zvedavá, som plná očakávaní. Už si ich treba pozrieť 29. Tak, je na čase. Papierom, to potom naraz všetko zabalím, teraz si to len roztriedím, lebo mám tu toho toľko, že fakt neviem, čo komu skôr od radosti baliť. Ďalšie darčeky, ktoré tu mám, sú, možno už poznáte, od voňavého prania. Chcela som ukázať aj zároveň, aj podarovať niektorým mojim ľuďom v okolí, ktorí ešte ich nevyskúšali, tieto sady výhodné. Je to ťažké rozhodnúť sa pre niekoho blízkeho, aká vôňa asi na pranie by sa mu páčila. Takže dá sa objednať buď takéto vzorky, toto je za úplne super cenu, tuším, že to stojí do 15 eur. Máte to vlastne v takom tom zipovom vrecku, to sú také sašety naplnené teda tým esenciálnym parfumom na pranie. Super darček pre každú maminu, babinu, ale kamošku, však všetky už perieme. To sa netýka len nejak staršej generácie. Alebo teda, ak chcete niečo väčšie, tak potom môžete tieto fľaštičky. Ono sa to zdá, že to je malé, ale vydrží to naozaj veľmi dlho. Máte tu všetky tie základné vône, prípadne si môžete vyskladať balíček troch vôní podľa seba, alebo môžete zobrať ešte takýto balík, kde je vlastne parfém na pranie a sprej, taký univerzálny sprej na osvieženie. Môžete to roztriekať po koberci, po záclonách, po oblečení, predtým ako príde návšteva k vám, niekde hostia prespávať. Takže naozaj tieto sady sú skvelé. Samozrejme, ja ešte som k tomu zobrala aj pracie pásiky. Toto je úplná náhrada prášku na pranie alebo gelu na pranie. Ale sú tam takéto nejaké pásiky, ktoré vy viete vlastne pretrhnúť na polovicu, použiť jeden na jedno pranie, prípadne dva, ak máte tvrdú vodu. Samozrejme, máte odo mňa aj zľavu. Táto platí aj teraz pred Vianocami. A ja vám dám aj info dôležité, že ak to chcete stihnúť, aj sa budem snažiť toto video spracovať čo najskôr, tak cez paketu to do 16.12. musíte stihnúť, aby to prišlo k vám do Vianoc a kuriérom do 19.12. Takže čas sa kráti, no tak to máte fakt, že chvíľočku. Toto budem dávať asi aj mojej tete, mojej starkej, samozrejme aj Maťkovej strane, no. Moja segra príde, takže pre ňu tu mám... Môj švagor si vybral tú zimnú čiapku. Ja to strašne pobavilo. A moja segra sa pokazila kanvica, varná kanvica. Takže ešte cez Black Friday som stihla vychytať nejaké zľavy na Klarstein a objednala som jej takú peknú krémovú, hodím ju niekde sem. Ona vie, že ju dostane, lebo som to s ňou konzultovala. Ale čo nevie, že dostane, tak je táto handmade kabelka od Ivetky. Ivetka ma oslovila cez Instagram a poslala mi vlastne vzorkovník rôznych týchto látok a viete si vlastne navrhnúť kabelku úplne podľa seba. No ešte uvidím, či ju dám sestre, lebo je fakt krásna. Je handmade a je to úplne, že
univerzálny kúsok a teraz k takému bledému kabátu by vyzerala úplne úžasne. Je naozaj krásne spracovaná, tuto má aj vnútri také futro. Dobre sa zapína a naozaj máte obrovské množstvo farebných kombinácií, ktoré si môžete zvoliť podľa seba. Dá sa tu dať ešte aj taký prívesok strapatý, ale ja som ju chcela trošku takú viac klasik, takže som zobrala túto. Ivetka je veľmi šikovná, veľmi promptne to vedela vyrobiť, takže tiež ozviete sa jej čím skôr, ak by ste mali záujem o takéto handmade vyrobené kabelky. Ďalej, čo tu mám ešte? Aha, ďalej tu mám ešte túto takúto deku z Beliany. Tam tuším mi platí kód do 15. Čo je už veľmi blízko, takže verím, že ho ešte môžete využiť. Taká aj pripomienka kódov, však samozrejme, keď môžete ušetriť pár eur, prečo by som vám to nespomenula. Toto som ešte chcela dať Michailkovi do balíčka, lebo on miluje tieto liofilizované maliny. Takže, Michailko, môj synovec. Priatelia, tiež pripomienka, už len pár z týchto boxov z našej limitovanej edície z Too Cosmetics ostáva. Je takisto už deadline na to, aby vám to stihlo prísť do Vianoc. Buď sa môžete teda osobne zastaviť na Dunajskej a vyzdvihnúť si balíček, sú aj na predajni, alebo si ich objednať online. A tiež by som to veľmi neodkladala, lebo viete, ako to bolo s kuriérmi minulý rok pred Vianocami? Bola to trošku katastrofa s doručením do Vianoc. A teraz je to do pondelka do polnoci. Čiže to je 19. december do polnoci. Stíhate si objednať tú Cosmetics produkty, slovenská smart kozmetika. Ručím vám za ňu, že budete s ňou spokojní. Toľko feedbackov, ktoré som dostala pozitívnych, či už na tieto boxy, alebo celkovo na tú kozmetik, stojím za tým, že tento balíček veľmi poteší každého, kto ho dostane. Takže sú tam komplet vyskladané rutiny, je tam odličenie, čistiaci gel, sérum, krém. Máte tam darček odo mňa v troch typoch balíčkov. Je to táto hodvábna gumička od Royal Sleep, vyrábaná na Slovensku. Potom tam sú prototypy masiek pod oči. Páni tam majú sprchový gel, lebo máme aj verziu mužského balíčka. Takže naozaj poponahľajte sa, aby ste to stihli. Aj vy, aj my, aby tie balíčky ešte boli. Čokoládky, áno, áno, toto môj manžel veľmi prezieravo nakúpil. Vždy sa hodí do balíčka ešte nejaká taká mňamka sladkosť. To je dosť dobrá vec. Jejda, však ja to mám ešte pre môjho muža, nemám nič zabalené. A toto ide mojej sestre. Od Inspired Stories, je to DR. Také je to krásne, podľa mňa sa bude veľmi páčiť tá farba, ona má rada takú tlmenú zelenú. Je to DR na rok 2023. Sú krásne tie diáre, úplne nádherné a nechcem jej to veľmi pochytať. Toto pôjde Zuzke, tento diár. Dúfam, že si už nejaký nekúpila. Neodolala som ani ja a od Inspired Story som si zobrala takýto väčší formátovo diár. Čisto len preto, že viem, že budúci rok budem prevažne doma. A teda veľa stretnutí ma nečaká pracovných. Ale aj napriek tomu mám veľmi rada, keď si môžem cez deň poznačiť, čo ma čaká, čo sa chystáme robiť a čo by som mala stihnúť. Tých povinností tam bude aj tak stále dosť, aj napriek tomu, že budem na materskej doma pokračovať. A teda som si zobrala v takomto koženom obale, ešte aj personalizovaný. Tuto som si dala pb. Aj s týmito zakladačmi, s tými papiermi vlastne do stredu, aby som si mohla tam pekne listovať, značiť veci, písať to-do listy. Potom postupne si tam môžem značiť aj príkrmy, keď začneme s príkrmami. Lebo ani neviem ako a moja segra už začala. Takže naozaj to ide rýchlo. Dobre, takže toto je pre mňa, to si baliť nemusím. Ale potom tu mám ešte nejaké... Áno, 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 toto je pre môjho manžela. Jej, tá je už, ešte mám pre ňoho jednu whisky, ale tu mám rezervovanú na predajni. Budem sa musieť nejak pre ňu zastaviť.
A teda tu mám pre môjho manžela, for her, toto je for men. Dobre, tam nechám túto vzorku. A dva parfémy. Toto som vám už spomínala, že som objednala. Táto vôňa sa mu extrémne páči. Takéto vzorky malej, sprejovacej a úplne bol z nej uchvátený. Terre d'Hermès pour homme. Takže pre mužov od Hermès parfém. Nádherný, krásny. A potom druhú vôňu, pretože fakt akože vymienal všetky parfémy. On má rád, keď má na výber, podobne ako ja, takže bude mať teraz takú zásobu väčšiu. Toto je od True Fit and Heal. Je to 1805, je to Kolínska. Ale akože toto vonia tiež bombasticky. Toto si objednal len na základe recenzie jedného takého gentlemanského. Tuším, že to je taký kanál, YouTube kanál pre gentlemanov, kde rozprávajú o oblekoch, o vôňach, o cigarách, tak podobne také pánske témy. A tam ospevovali túto Kolínsku. Takže ja som ju našla na Notine a fakt, ak máte doma takého gentlemana, tak skúste. Skúste toto. Ešte od Hermes mi tu zabalili, to budú asi nejaké také travel size, nejaké vzorky tiež parfému. Tak tomu tam zabalím. Idem si namiešať ale druhý pohár môjho super drinku. Chcem sa snažiť podeliť teda tie balíčky nejakým spôsobom, aspoň na nejaké kôpky, aby som to mala roztriedené. A premýšľam, že čo ešte kde má. Mňam, proste to tečie a ja už cítim, ako mi to tuto tečie. No a potom, tu mám ešte z tých adventných kalendárov dosť veľa malých kúskov kozmetiky, ktoré do tých balíčkov tiež budem dávať, lebo nie všetko z toho si nechávam. Mohla by som si totiž ale vybrať, to by bol dobrý nápad, vybrať si, čo si nechávam a potom zvlášť nechám, a tu mám ešte hryzátko pre druhého synovca. Čo si nechávam ja a čo dám do balíčkov. To idem ešte prvý. Everything glistens and everything's bright. Everyone's happy. Spirits are light. I am sitting here thinking alone with my drink, as I do this time of the year. Do you remember when love was around, when we were aglow? Ešte som vám chcela ukázať, toto je darček, ktorý som si kúpila sama sebe. Je to kozmetika, ale chcem si to rozbaliť až pod stromčekom, ale chcela som vám ukázať, aké nádherné vianočné balenie má tento rok Dior. Akože oni každý rok majú nádherné, ale tento rok sa veľmi páči. A sledujte ma na Instagrame, keď si to rozbalím, tak vám ukážem, čo tam je. Dobre, takže vyzerá, že mám to viac menej pobalené. Vytvorila som teda z tých balíčkov, z tých adventných kalendárov, takéto malé balíčky. Niečo som pobalila aj do škatúľ, niečo som dala do takýchto sáčkov a niečo ostáva v takých veľkých taškách, lebo to by som zbytočne len míňala veľa papiera. A hlavne návštevy, ktoré prídu k nám a potrebujú si to odniesť, tak taká taška je praktickejšia. Tak, chcela som sa s vami rozlúčiť, popriať vám krásne sviatky, pokojné, všetko dobre do nového roka a určite sa vidíme opäť aj budúci rok na mojom kanáli. Neviem vám povedať kedy, vtedy keď sa budem na to cítiť a keď budem pripravená a hlavne keď to budem
už v pohodičke zvládať ešte aj niečo tvoriť a strihať a tak ďalej. Takže vidíme sa. Ďakujem vám za všetku priazeň, ktorú ste mi dali v tomto roku. To je všetko odo mňa. Ahojte!